Všetkým prajem krásne dobré ráno. Dovoľte mi privítať vás na pôde zážitkového centra vedy Aurelium v Bratislave. Ja pevne verím, že ste si včerajší program pekne užili, veď svojím spôsobom ste ukúsili aj jeden zo štyroch živlov, a teda vodu. Verím však, že ste aj veľmi dobre naladení na ten dnešný program, pretože už o pár minút nám začne šiestý ročník festivalu štyroch živlov, festival vedátorských projektov žiakov základných škôl. O tom, že záujem medzi mladými ľuďmi o vedu na Slovensku je naozaj veľký, netreba už ani len pochybovať. Veď aj organizátori súťaže pri pohľade na počet prihlásených projektov len neveriacky krútili hlavami. Pretože do 6. ročníka festivalu štyroch živlov sa zapojilo neuveriteľných a myslím si, že pre toto podujatie aj rekordných 63 projektov, ktoré odprezentuje spolu 132 účastníkov. A tak ešte raz ďakujeme, že máte radi vedu a vítajte na 6. ročníku festivalu štyroch živlov. Organizátorom a vyhlasovateľom tohto vedátorského a akéhosi fyzikálneho či chemického súťaženia je AMAVED, Asociácia pre mládež, vedu a techniku. Myslím si, že na Slovensku veľmi dobre známy pojem pri organizovaní podobných súťaží. Hlavnými partnermi podujatia, ktorým veľmi pekne ďakujeme za to, že sa tu dnes môžeme spoločne stretávať, sú Slovenská elektrizačná prenosová sústava, taktiež nadácia Pontis, no a rovnako aj nadácia Allianz. Partnermi 6. ročníku festivalu štyroch živlov sú Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. No a taktiež aj Národný inštitút vzdelania a mládeže NIVAM. Popravde sa mi ešte nikdy pri moderovaní akéhokoľvek podujatia nestalo, aby ma organizátor súťaže zaradil do prezentácie na slávnostnom otvorení, ale ako sa hovorí, všetko je raz po prvýkrát, a tak dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Adam Pančák, mám 17 rokov, som z ďalekého východu, z Humenného, no a je mi veľkou cťou, že vás budem môcť týmto 6. ročníkom festivalu štyroch živlov sprevádzať ako moderátor. Teraz už ale prejdeme k očosi podstatnejším osobnostiam a ja som veľmi rád, že tu môžem medzi nami privítať aj hosti. Tým prvým je pán Michal Fedák, štátny tajomník pre vedu, výskum a vysoké školstvo. Príjemný dobrý deň. Rád by som vám teda odovzdal slovo pre slávnostný príhovor na otvorení 6. ročníku festivalu štyroch živlov. Ďakujem veľmi pekne. Som prekvapený, že už tu stojíme dvaja Humenčania originálom, takže asi to bude signál. Milé žiačky, milí žiaci, milí vedátori, vedátorky, milí učitelia, ktorí a učiteľky, ktorí vás vedú a starajú sa o to, aby naša spoločnosť mala do budúcna šikovných výskumníkov, vedcov, ktorí pomôžu našej spoločnosti čeliť rôznym výzvam, ktoré sú pred nami, či už je to globálne oteplovanie, či je to výzvy s technológiami a podobne. Tá budúcnosť je vo vašich rukách, tých, ktorí sa teraz pripravujete a experimentujete so živlami, ktoré vlastne boli základom nejakej zvedavosti ľudskej už od nepamäti, živly, ktoré boli predstavou, že sú nejakým nástrojom bohov, sme postupne dekodovali ich fungovanie, ich pravidelnosti, pravidlá. Snažili sme sa ako ľudia spoznať, na čo by sme ich využili, akou kombináciou by sme ich vedeli dať dokopy a posunúť nás ako ľudí ďalej, ako spoločnosť ďalej. Ja som veľmi rád, že toto fascinovanie prírodou a fascinovanie živlami a vás zaujíma a som veľmi rád, že sa nachádzajú aj na Slovensku ľudia, ktorí sa starajú o rozvoj takej zvedavosti. A dúfam, že vás to posunie ďalej.
A tak ako ja tu dnes stojím v nejakej pozícii politika, tak aj vy budete môcť v budúcnosti stáť či už v pozícii výskumníka, vedca, ktorý možno objaví nejaké zákonitosti, ktoré budú dôležité pre ďalší náš život, alebo budete rozhodovať podobne ako ja tu o tom, že kam sa bude uberať naša veda a tým pádom aj naša spoločnosť, pretože poznanie je základom dobrej spoločnosti. A keď veríme poznaniu a veríme faktom, veríme tomu, čo naozaj si vieme otestovať a vieme to aj vedecky zdôvodniť, tak sa chránime aj pred nejakými polopravdami, hoaxami a podobne. Čiže naozaj podpora vedy a podpora rozvoja toho, čo tu dnes vy skúšate. Možno vám to ešte nedojde, že čo to má spoločné s celým fungovaním sveta, ale je to jedna z najpodstatnejších vecí, ktoré potrebujeme do budúcna. Takže ja sa vám chcem všetkým poďakovať za váš entuziasmus a držím vám palce aj pri tej súťaži, aj pri predstavovaní projektov a aj pri ďalšej práci. A ešte raz chcem poďakovať aj vašim učiteľom, ktorí vlastne nasadzujú všetko pre to, aby ste vy mohli spoznať tento svet ďalej. Takže ďakujem pekne, držím palce. Rovnako som veľmi rád, že na slavnostnom otvorení 6. ročníku Festivalu štyroch živlov môžem privítať aj pani Gabrielu Kukolovú, riaditeľku Asociácie pre mládež, vedu a techniku. Pekný deň prajem, milí priatelia. Včera ste zažili jeden živel. Ktorý to bol? Voda. A si predstavte, že Bratislava roky mala problém s vodou, s povodňami. Keď sa niekedy dostanete do centra mesta, tak uvidíte na niektorých starých domov takú vodorovnú rysku. Do výšky 1,8 metra bývala povodeň v Bratislave. Ale neskôr bol Dunaj zregulovaný, takže to, čo ste vy videli včera, nie je to v dnešnej dobe až tak normálne, ale je to dážď, ktorý istým spôsobom je veľmi prínosný pre nás. Takže trošku adrenalínu ste včera zažili. Pozreli ste si cez vláčik prešporáčik Bratislavu. Dúfam, že toto neformálne vzdelávanie vám dalo nové informácie, ale pozreli ste si aj Biele divadlo, predstavenie. Myslím si, že tie témy, ktoré tam boli rozobrané, boli pre vás nielen prínosom, obohatením, ale množstvo tém na zamyslenie. Kto je v akej spoločnosti, s kým sa stretáva, s kým sa rozpráva, ako používa sociálne siete, mobil, počítač, celé to technické vybavenie, ktoré máme k dispozícii a vieme pochopiť, že je to dobrý pán, dobrý sluha, ale zároveň zlý pán. Takže my sa potrebujeme rozhodnúť, ako budeme napríklad s tými sociálnymi sieťami narábať. No a dnes vás čaká to najdôležitejšie. Dúfam, že ste pripravení, čomu verím. Máte, za chvíľočku sa stretnete s hodnotiacou komisiou, ktorá bude chodiť po vašich projektíkoch, bude sa pýtať na to, čo ste vyskúmali, čo ste vyhútali, možno nové myšlienky, možno nové nápady budete mať a možno vás tá komisia aj usmerní, ako by ste ďalej mohli postupovať v rámci svojho projektiku, ako by ste ho mohli obohatiť ďalej. Ja vám budem držať silno palce, lebo všetci, ktorí ste tu, ako to vždy hovorím, už ste víťazi, lebo ste sa sem dostali a veľmi veľa ste sa naučili. Ale zároveň sa ešte aj teraz môžete veľa naučiť, pretože vpravo, vľavo máte svojich kamarátov, možno nových. Skúste s nimi komunikovať. Tvárov v tvár, pýtajte sa ich. Kto je, odkiaľ je, ako sa volá, aký má projektík. Skúsme to mimo sieti. Rozprávajme sa. Tak a teraz vám všetkým držím palce a teším sa na vás. Ďakujem. Už tu bolo spomenuté aj slovo odborná hodnotiaca komisia, no a ja som rád, že medzi nami môžem na slávnostnom otvorení privítať aj pani Máriu Babinčákovú, predsedničku odbornej hodnotiacej komisie. Pozdravujem vás všetkých a prajem vám príjemný dobrý deň. Tešíte sa, že ste tu?
Nepočujem vás. Tešíte sa, že ste tu? Áno! To bolo oveľa, oveľa lepšie. Tak ja som teda naozaj rada, že ste prišli tu do Bratislavy, či už ste z východu, zo stredného Slovenska, alebo teda zo západného Slovenska, že ste venovali svoj čas, svoj talent a ďakujem teda aj vašim rodičom, respektíve vašim pedagogom a učiteľom, že vás k tomu vedú a že podporujú to dobré, čo vo vás teda je. Ako teda už bolo spomínané, dnes budete svoje projekty prezentovať pred odbornou hodnotiacou komisiou a ja by som vám ju teda veľmi rada predstavila. Takže ako ja, ako predsednička odbornej hodnotiacej komisie, ďalším členom je Matej Gurňák. By som teda... Kde si Matej? Tam hore. Víťaz Festivalu vedy a techniky a teda aj víťaz ISEF 2022 v USA. Inžinier Rastislav Holý, učiteľ odborných predmetov Sedan, Volná škola Nová Dubnica. Pani magistra Adriana Macková, učiteľka fyziky Senec a aj členka regionálneho centra podpory učiteľov. Pani magistra Janka Šišková, najzanetenejšia učiteľka vesmíru za rok 2021. Pán magister Juraj Peržo, odborný pracovník Aurelium. Samuel Smoter, víťaz Festivalu vedy a techniky a víťaz ISEF USA, študent medicíny. Pani docentka Viera Haverlíková, Fakulta matematiky Univerzity Komenského Bratislava. Pani docentka Klára Velmovská, Fakulta matematiky Univerzity Komenského Bratislava. Pán doktor Lukáš Procházka, odbor filozofie, člen AMAVETu. Pán docent Branislav Peťko sa teda ospravedlňuje, ale zo zdravotných dôvodov nemohol prísť. Pani doktorka Janka Šošovičková, učiteľ Slovenska za rok 2021. Magister Dávid Richter, NIVAM, bývalý AMAVETiak. Pani inžinierka Anna Kravárová, vzdelávacia platforma ŠPRT. Už pani magistra Michaela Kardoheliová. Pán Adrian Ondov. Pán Michal Greguš, informačná bezpečnosť FIT Bratislava. Pán bakalár Tibor Rožár, študent STU Bratislava. A pani inžinierka Gabriela Kukolová, ona sa vám už teda predstavila. Chcela by som vám teda povedať, aby ste sa odbornej hodnotiacej komisie nebáli, aby ste zo seba dali to najlepšie, čo vo vás je, lebo práve to je ten čas pre vás, aby ste ukázali ten všetok čas, to, čo ste danému projektu dali a to najmä, že vás to teší a že vás práca s tým, čo robíte, naozaj, naozaj teda baví. Tak ja vám držím palce, tešte sa a odovzdávam teda slovo ďalej Adamovi. Ešte predtým, ako prejdeme už k prezentovaniu vašich projektov, tak dostal som akúsi technickú poznámku a to, že ten včerajší, ale aj dnešný dážď spôsobil tu na v Aureliu, v zážitkovom centre vedy, výpadok elektriky a teda celé Aurelium v aktuálnom momente ide na akomsi záložnom zdroji, teda nefunguje zatiaľ internet. Ak by však naskočilo Wi-Fi pripojenie, tak heslo je rovnaké ako názov Wi-Fi siete, teda Aurelium so začiatočným veľkým A. Ešte tu nebola teda spomenutá akási veľmi podstatná veta a to, že šiesty ročník Festivalu štyroch živlov považujeme už oficiálne za otvorený. No a rovnako ako aj hostia, ktorí tu už čo to povedali, tak aj ja vám želám veľa šťastia a čo najviac vedomosti do prezentovania vašich projektov. Nech sa vám to čo najlepšie podarí.